Prosím ťa, podrží mi to na chvíľočku. Však áno, prečo nie? Nechce sa ísť pozrieť k nám do reštaurácie? Poďme. Príjmi takúto malú pozornosť od nás, daj si výbornú polievočku, ochutnaj, páči sa. Ďakujem. Páči sa. Nechceš sa zoznámiť aj s našim tímom v kuchyni, pozrieť sa, že ako robíme, čo robíme? Chcem. A prosím ťa, kde parkuješ? Však tam vonku pred reštauráciou. Niečo tu máš? Pod oknom špinavé, prosím, otri si to. Hore, pod oknom. Tohto zuboženého mladíka nám prišlo veľmi ľúto a tak sme ho pozvali k nám do reštaurácie Dončos. Jeho srdcervúci príbeh nás dojal natoľko, že sme mu dali teplú polievočku, aby sa trošku najedol a zahrial. Povedal nám, že nikoho nepozná a nemá žiadnych kamarátov. Tak sme ho zoznámili s našim tímom. Opýtali sme sa ho aj kde momentálne býva. Však tam vonku pred reštauráciou. Podľa jeho slov to bol najlepší deň jeho života a naša dobrosrdečnosť ho dohnala až k slzám. Šírme nezištnú lásku a dobrotu. Svet to potrebuje. Dončos. Mäso nikdy nechutilo lepšie.